Čaute ľudia, moje meno je Tomáš a vítam vás u nového videa 10 faktov o mne. Pre chvíľku som natočil 3 videá o 10 faktov, teraz to bolo aj 15, ale už som to radšej dal minus 5, pretože už ma nič potom som v scenári potom ma nič nenapadlo, tak som dal 10 a tak. Prvý fakt je, že moja obľúbená hodina v škole je dejepis a z toho mám samé jednotky žiacké, keď sa pozriete keď sa pozriete moje žiacké, mám samé jednotky, lavina jednotiek, čo má niektorí šprti na matike a tak niekedy. No a tak. Druhý fakt je, že mám dva repráky. Jeden je JBL Go a druhý je tento, čo sa volá Proda, neviem, ale idem vám preto. Takže tuto je ten reprák, volá sa Proda a je to karaoke box, má to ovládačku, čo mám tu, má to mikrofón a má to Bluetooth, čo sa môžem aj na tom pripojiť a môžem vám hocičo pustiť. Takže, a má to ešte zapnutý Bluetooth, takže radšej by som sa rýchlo na to napojil, ale neviem prečo mi to nejde. A už to svieti. Bluetooth mode. A poviem tu takú hudbu. A tu už vidíte, že prebieha pripájanie. Tak chvíľku počkáme. Neviem, koľko spočkáme. A mám to. A na to si môžem pustiť hociakú hudbu. Ja si tu napríklad pustím. For you, that's easy to say. We have a list of people that we would take. A bullet for them, a bullet for you, a bullet for every. Vidíte, že to ide. Alebo aby ste videli, tak ja vám dám Portyho Game Over. Počkajte. Pusti to. Niekedy mi blbne hudba. Tu bol druhý fakt a teraz sa vydáme k tretiemu faktu. Tretí fakt je, že vždy natáčam v tomto prostredí a vždy som chcel sedieť v širenovom gauči, čo mám tu oproti. A tam mám bundu, tak to si nevšimajte. Vždy som tam chcel sedieť ako tu v tejto posteli, áno. Copyright Petro Lexa. A ja som vždy chcel sedieť na gauči a proste vždy som si myslel, že to bude úplne že super, ale potom mi došlo, že keď som to chcel niečo natočiť, tak nemal som s kým, aby mi to natáčal. Potom nemal som žiadny niečo, aby mi to držalo, a keď áno, tak som mal
tá kamera mi tu pozrela sem a musel by som byť asi takto nejako by ma videlo. Takže, keď by som bol tam, takže neviem. Takže nejako sa dopracujeme k červenému gauči, čo bude niekedy v budúcnosti. Štvrtý fakt je, že moja obľúbená značka topánok je Adidas. Mne sa strašne páčia Nike, moc mi akože dobré topánky majú, ale mne sa nepáčia. Tretí fakt je, že pijem energetiky, to áno, ale iba asi jedenkrát za mesiac, niekedy až za 2, pretože nie vždy si mám chuť na energetiak a tak no. Ale tretí fakt je, že proste vždy natáčam pred oknom, takže niekedy mám tu lepšie svetlo, ale nie vždy večer. Čo si mohli vidieť niektorí čo ste mohli vidieť vo videách. A tu by som si poradil takú lampu, nejaké svetlo napríklad, neviem čo. A tu by mal svietlo, už by som bol strašne happy, ale proste nemám ešte, ale tak to sa tiež zariadi. Piatý fakt je, že strašne rád natáčam s Homerom TV CZSK, ale nie vždy máme čas, aby sme sa spolu stretli. On má 42 videí, má 5 odobrateľov, a ja mám 3 videá, mám 7 odobrateľov, čo je docela dobré, akože že má 7 odobrateľov, ale ja by som chcel, aby ste napísali do vyhľadávača, keď si pozrite toto video, Homer TV FNAF Space CZSK CZSK je spolu a vyhľadáte si ho, keď vám budú páčiť napríklad recenze o tankoch, World of Tanks, Minecraft alebo nejaký blog, tak mu to môžete mu dať odber, dať mu like alebo napísať čo sa vám tam môže páčiť a tak. On sa proste snaží, ale nie vždy má na to nervy, pretože niekedy blbne mobizem a tak ďalej. Piatý alebo šiestý, myslím, že šiestý fakt je, že ja som natáčal cez to som asi hovoril, že ja som vždy si presvičoval natáčanie, že akože nenahrával som ani vlogy, ale iba som si napríklad hral nejakú hru a sám sebe som si hovoril, čaute, moje meno je Tomáš a vítam vás u nového videa napríklad som hovoril, že už mám ďakujem za 1000 odobrateľov, teraz tu si zahráme Roblox, alebo ďakujem za 2000, tu máte World of Tanks, ježišmaria. Som si to tak nacvičoval, že napríklad keby som sa už dostal k hrám, ale to je nepravdepodobne. 7. fakt je, že mám drona, ale už viem s tým lietať a tak. Ale jak teraz natáčam tie videá, tak viac sa s ním hrám, keď sa nudím. 8. fakt je, že nebúchajte mi susedia. Ďakujem. 8. fakt je, že proste ja vydržím celý deň byť na internete, na YouTube alebo hrať hry, pretože toľko ma už až tak moc už nebaví. Ja furt som na tom internete alebo si niekedy pozriem telku, ale niekedy chodím aj von, pretože ma niekedy pozvú ísť von alebo tak alebo ja ich pozvem von. Niekedy, kamo, poď ako foluje, kamo, tak máš peniazy, aj to.
ale nemám peniaze, no tak to sme obidvaja vrití, lebo nemám ani ja peniaze, ty nemáš peniaze, no tak iba niekedy sa prechádzame. 10 minút. Dobre. 9. fakt, konečne. 9. fakt je, že mám dve babky a mám jednoho súrodenca, je to brat a tak 10. fakt je už konečný final fact, bitch. OK. 10. fakt je, že ja som chcel byť ja keď som bol malý, ja som si chcel byť buď archeológom. Keď to hovorím zle, tak ma prepáčte. To je to, že ja som chcel byť, že ma strašne bavili dinosaury. A proste ja som chcel ako vykopávať kosti, dinosaurov, proste by som bol pán a tak ďalej. Aby som ich dal do múzea ako správny hrdina. No, to a prešlo, potom som chcel byť spevákom, asi neviem koľko rokov, čo aj teraz chcem byť, trošku. A teraz chcem byť buď automechanik, alebo si založiť kapelu. Ja to mám zapnuté preho. Alebo buď si založiť kapelu, čo si plánujem niekedy, keď budem na strednej, alebo tak. A proste strašne ma baví spievať a teraz o rok pôjdem asi do hudobnej školy, možno, že pôjdem a tak no. Takže ďakujem, že ste so mňa vydržali tých 12 minút, ale keď to zostrievam, tak to bude aj neviem koľko minút. Niečo z toho nejakú hovadinu vyvážem a tak. Ďakujem, že ste si pozreli toto video. Keď sa vám páčilo, nezabudnite dať like a tak ďalej, však to poznáte, alebo keby nie, tak vám vyskočí také hovadiny, čo vám tam dám vždy na konci. A teraz si počkáte so mňou jeden rap. Vždy natáčam nejaké videá, ale vždy nemajú žiadne ideá. Prečo? Ja netuším. Ja vždy natáčam videá, ale spávi ma to. Jo, kamarát ma podporuje, už má 7 odoberateľov, ale aj tak už za chvíľu mám 10. A za chvíľu prekonáme 10 odoberateľov. Wow. Dobre, to už asi vystrihnem. Možno. A takže čau.